Vítajte pri druhom tohtoročnom dopravnom oku. Dnes sa pozrieme trošku na to, čo vám poskytuje havarijné poistenie a čo nie, aby ste neboli nemilo prekvapení, tak ako sa stalo mne minulý týždeň. V noci sa zobudíte s nepríjemným pocitom, že sa niečo deje a zistíte, že sa dialo. Vaše auto stojí na parkovisku, no ako si nízko. Zbehnete k nemu a zistíte, že máte prepichnuté všetky 4 pneumatiky. Ide vás šľak trafiť, pretože sa vám niekto postaral o dosť veľký neplánovaný výdavok. Aj toto je forma pomsty alebo zastrašovania bežná na Slovensku, no žiaľ vy v tejto chvíli nemáte šancu spoznať svojho tiež fanúšika, ktorý sa stará o vašu bezpečnosť tým, že vám prerazí všetky pneumatiky a vy si musíte kúpiť nové. Po telefonáte na 158 som absolvoval nočnú vyšetrovaciu procedúru s policajtmi, ktorí vám nakoniec vydajú potvrdenie o škodovej udalosti pre poisťovňu. Na druhý deň som postupoval podľa asistenčnej karty, teda zavolal som asistenčnú službu poisťovne, dohodol odťah na popoludnie a nahlásil škodovú udalosť do poisťovne. Tamto ich pracovníčka klasifikovala ako vandalizmus a približne o 2 hodiny mi volal pracovník ich asistenčnej služby, že dohodnutý odťah vozidla ruší, pretože pri vandalizme na ne nemám u nich nárok. Ostal som ako obarený, no situáciu som nakoniec musel riešiť komerčným odťahom vozidla do servisu, teda musel som zaň zaplatiť. Napriek tomu, že do nemenovanej poisťovne platím ročne dosť veľkú sumu peňazí, tak formou PZPčka, ako aj formou havarijnej poistky. Začal som teda pátrať, ako to s tým vandalizmom je a o vysvetlenie som požiadal dlhoročného profesionála z prostredia asistenčnej branže, prezidenta Autoklubu Slovakia Assistance, pána Miroslava Dojčáka. Asistenčné prípady pre vandalizmus sú špecifickým prípadom poskytovania asistenčných služieb pre prípad nepojaznosti motorového vozidla práve v prípadoch, kedy je vozidlo poškodené nejakým neštandardným spôsobom. Tieto neštandardné poškodenia ale nespadajú do základného asistenčného krytia a tie realizuje Autoklub Slovakia Assistance pre vybrané značky, teda pre vybrané importérske programy. Vandalizmus ako taký je krytý napríklad v programe Ford Assistance, Jaguar Assistance, Land Rover Assistance alebo napríklad Mercedes Assistance. Štandardom poskytovania služieb v tomto prípade začínajú byť leasingové spoločnosti, ktoré takisto spolupracujú s našou spoločnosťou a v tomto prípade je vandalizmus skrytý napríklad v leasingu spoločnosti ČSOB Leasing, Business Lease, ako aj Volkswagen finančnej služby. Pokiaľ ide o poisťovne, štandardom býva, že pokiaľ má klient dojednané havarijné poistenie a súčasťou tohto havarijného poistenia je vandalizmus, skrytie vandalizmu, mali by byť asistenčné služby poskytnuté aj v tomto prípade. Samozrejme existujú výluky, ktoré si poisťovne stanovia a pokiaľ v tých výlukách vandalizmus je, tak tá služba nakoniec poskytnutá nie je. Autoklub Slovakia Assistance poskytuje svoje služby pre klientov napríklad pre poisťovňu Astra, ktorá takéto služby poskytuje a teda štandardom je aj poskytnutie asistenčného krytia pre prípad vandalizmu. A tu je pes zakopaný. Nie každá poisťovňa poskytuje asistenčné služby pri vandalizme napriek tomu, že spadá do vášho havarijného poistenia. Vzniknutú škodu na nimi poistenom aute vám síce uhradia, samozrejme mínus spoluúčasť, no služby spojené s odstránením škody, teda v mojom prípade odťah nepojazdného vozidla po vyčíňaní vandala do servisu, si musíte hradiť z vlastného vrecka, čo mi pripadá ako šetrenie ich peňazí na úkor poisteného subjektu, pretože aj oni tej odťahovke musia zaplatiť tak ako ja. Asi sa v blízkej budúcnosti zamyslím nad zmenou poisťovne. Mimochodom, ak ste pozorne počúvali, zo slov pána Dojčáka vanie pozitívny vietor aj v prospech importérov niektorých značiek aut a leasingových spoločností, ktoré tiež poskytujú pomoc pri vandalizme, na rozdiel od niektorých poisťovní, lebo si vlastne chránia svoj majetok napriek tomu, že ho v čase doby leasingu užívate vy. Záverom len toľko, že pýtajte sa svojho poisťovacieho makléra alebo človeka, s ktorým idete uzavrieť poistku. Poprípade si spravte dokonalý rešerš, aby ste boli pripravení na všetko. Vidíme sa o 2 týždne.